Počúvate podcast Trnavského rádia. Dnes sa pozrieme na názvy niektorých koktejlov. Mojito, piña colada, sex on the beach, ale začneme práve slovom koktejl. Prečo sa koktejl volá koktejl? Prečo je to tak? Anglické slovo koktejl znamená doslova kohúti chvost. Populárne vysvetlenie je teda také, že je to nápoj taký pestrý ako kohúti chvost. A tu je niekoľko zaujímavostí aj o tých najznámejších koktejloch. Názov mojito je odvodený od slova mocho, čo v španielčine znamená kúzlo. Kúzelný nápoj, mojito. Daiquiri bol pomenovaný podľa prístavu Daiquiri na Kube, kde bol prvýkrát vytvorený americkými baníkmi na konci 19. storočia. Názov piña colada doslova znamená hlasná ananásová v španielčine a odráža hlavné zložky tohto koktejlu, čiže ananás a kokosový krém. Stal sa ikonickým koktejlom s tropickou témou. Negroni bol pomenovaný po grófovi. Camillo Negroni. Tento požiadal barmana, aby mu upravil existujúci koktejl amerikánom. Barman nahradil sódovú vodu džinom, no a výsledkom bol Negroni. Názov Cosmopolitan sa objavil koncom 80. a začiatkom 90. rokov a bol popularizovaný najmä prostredníctvom televíznej kultúry, ako bolo napríklad vystúpenie Carrie Bradshaw v seriáli Sex v meste. Samotný názov evokuje moderný, mestský životný štýl. No a na záver tu máme koktejl Sex on the Beach, ten je opradený rôznymi legendami, jedna z nich dokonca presne určuje, kde a kedy sa tento koktejl objavil poprvýkrát. Bolo to na Floride v 80. rokoch 20. storočia, kedy barmani v oblasti South Beach výrazne experimentovali s ovocnými prísadami, aby zaujali mladých ľudí, no a nakoniec zaujali. Vydarilo sa im to. V každom prípade tento marketingový dôvod je veľmi pravdepodobný, lebo samotné slovo sex je veľmi provokatívne a vždy upúta pozornosť. Počúvali ste podcast Trnavského rádia. trnavskeradio.sk